Vieš, čo si o makléroch myslí väčšina Slovákov? Že sú to len otvárači dverí s tučnou províziou. Vitajte pri ďalšom podcaste Unity, kde dnes odhalíme pravdu o realitách. No a koho si na túto tému zavolať, ak nie človeka so 16-ročnými skúsenosťami a tímom 35 ľudí. Dalibor, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dalibor, ahoj. Ahoj. Ja začnem dnes z hurta. Poďme na to. Stále existuje veľká časť populácie na Slovensku, alebo klientov, ktorí si myslia, že realitní makléri sú len otvárači dverí, že o nehnuteľnostiach nič nevedia a že berú veľmi vysoké provízie. Tak nám povedz, čo je na tom pravdy? Ešte raz ďakujem za pozvanie. Je to veľmi dobre položená otázka. Pravdy je na tom to, že ja v podstate tým, že fungujem v realitách nejakým 16. rok, tak som sa stretol s množstvom maklérom, ktorí tí otvárači dverí sú. Hej? Takže kopec klientov týchto maklérov tak poznajú. A ja z toho svojho historického hľadiska stále vravím, že tých kvalitných maklérov momentálne na Slovensku je stále len nejakých 30% zo 100. Hej. Je strašne veľa, ja dokážem povedať, je to možno už menej ako vo finančníctve. V realitách je tých maklérov viac, tým, že tu nie je žiadny zákon, žiadna legislatíva, chytá sa toho každý a veľa ľudí, hlavne maklérov a budúcich maklérov vidia v tom veľké zárobky, ale on to vôbec tak nie je, ono je to tak proste, že ten kvalitný, dobrý maklér si to musí celé odmakať, odrobiť. Maklérská práca je o psychológii, o poznaní klientov. Maklérská práca je o tom, aby maklér vedel zhodnotiť nehnuteľnosti, aby vedel poradiť klientovi, ako pracovať s cenou, ako nastaviť správne stratégiu, komunikovať dve strany, kupujúceho, predávajúceho, aby to celé klaplo. Častokrát sa stane, že predávajúci si nemusí sadnúť s kupujúcim, kupujúci s predávajúcim a vypadnúť obchod. O tomto všetkom je ten maklér, ktorý to má celé previesť od začiatku až do konca. To je to, čo v podstate som sa učil v podstate celý svoj život a čo robím a čo vidím aj svoj tím. A tým najpodstatnejším je, aby ten klient na konci toho celého bol spokojný s našimi službami, nás odporúčal ďalej. Ja stále vravím pre klienta, ktorý má vedomosť alebo si myslí o tom maklérovi, že je otvárač dverí, len dovtedy, kým nedostane človeka alebo makléra, ktorú tú službu spraví kvalitnú a ten obchod dotiahne do kvalitného konca. Alebo pokiaľ bude si robiť sám vlastnou cestou, častokrát sa stáva, kým nepríde k nejakému prvému problému. Exekúcie, klienti, ktorí nemajú finančné hotovosti, potrebujem ich prevedieť v rámci finančného hľadiska, či na tú hypotéku dostanú alebo nedostanú. Hej. Čiže môže tam byť nejaké vecné bremena, nevysporiadané pozemky, o čom oni vôbec nevedia, legislatívne, právne veci, kde sa vedia veľmi rýchlo zamotať a v konečnom dôsledku už potom je dosť neskoro riešiť takéto veci a je to dosť nákladné a stresujúce. Čiže ja čo odporúčam určite, keď robiť s maklérom, tak vybrať si správnu kanceláriu, správneho človeka, určite jedného človeka, ktorý vám to celé zastreší a on to odkomunikuje celým Slovenskom. No a čím prosím ťa, ako normálny bežný človek zistí vlastne, či ten maklér má dostatočnú expertízu na to, čo si práve pomenoval? Že vie napríklad pracovať s vecným bremenom, vie, kedy je tam nejaké exekučné konanie a podobne. Ono je to tak veľmi pekne podané, jak si vedieme aj ľudí. Už na prvom stretnutí, keď sa stretne klient s maklérom, tak vie veľmi rýchlo vyzistiť, že či ten maklér má nejaké vzdelanie, či je dobrý v tom, čo robí. Položím mu prvé 3-4 otázky a veľmi rýchlo viem, že či sa on orientuje v tom smere, kde je. Z môjho hľadiska aj moji ľudia, čo robia, tak ja si ich aj učím k tomu, aby boli v podstate celý ten nábor a predaj tej nehnuteľnosti má nejaký proces. Prvá základná vec je si získať dôveru toho klienta. Čiže keď sa s klientom stretnem, tak ten klient mi musí v podstate dôverovať a vedieť, že to, čo robím, aby som robil. To je to isté, ako keď ja si vyberám dneska medzi dvomi finančákmi, hej, a príde mi jeden, ktorému dám prvé 3 otázky a neviem mi zodpovedať ani jednu a príde mi druhý, ktorý proste mi to zodpovie na šup, tak asi pre koho sa rozhodnem. Áno. U mňa v realitách prvá základná vec, už keď idem na nábor nehnuteľnosti, nemôže sa stať, aby môj maklér nemal pripravené LVčko a naštudovanú problémitku nehnuteľnosti. Tým, že ja som si prešiel rôznymi spoločnosťami a v podstate tú svoju históriu od vzniku ako maklér, potom manažér až do vlastnej spoločnosti, tak aj vlastné skúsenosti ma dovedli k tomu, že mne sa stalo, začiatky moje boli, prišiel som na stretnutie LVčko, hej, nemám pripravené, vytiahol som telefón, vyťukal som si, hej, a trafil som zrovna na klienta, lebo ono sa vraví, že A mapka GQ nefungovala ešte, nie? Že tak, ale to najpodstatnejšie je, že
Na katastri to už išlo, už si vedel vyhľadať, len problém bol v tom, že ja som trafil na klienta, ktorý už predával viac nehnuteľností ako jednu. Aha. A ja som bol hneď na začiatku podpálený, lebo sa ma spýtal pán maklér, a vy nemáte pripravené lečko. Je to prvá základná vec. Hej. Čiže byť pripravený na tú nehnuteľnosť, ktorá je... Na teba pod rovno. Presne tak. Druhá vec podstatná je, keď na nehnuteľnosť idete, tak ako vediete to stretnutie, hej? Lebo čo dneska? Každý klient, za ktorým prídem, každý povie, no dobre, tak si to po fote, hej, a môžeme potom realizovať čo ďalej. Ja toho stopnem hneď na začiatku. Ja nebudem fotiť nehnuteľnosť, ktorú v podstate ani neviem, ako to idem propagovať, ani neviem, aký marketing zvolím. A to sú všetko veci, ktoré sa bohužiaľ dejú. Takýchto maklérov je na Slovensku stále veľa, klienti sú stále v kontakte s maklérmi, ktorí sú bohužiaľ tak učení, prídem na nehnuteľnosť, nafotím mobilom, dám to na web, čakám, čo sa bude diať. A vybavené, hej. To je tá najhoršia varianta, čo môže byť, a hlavne pre toho klienta. A klient, keď sa dostáva do kontaktu s takýmito maklérmi, není sa čo čudovať, hej, že proste oni majú takúto mienku o tých makléroch. A nedaj Bože, aj tie provízie si pýtajú, hlava, nehlava, hej, je to rôzne. Sú makléri, ktorí majú nastavené, lebo je nejaký etický kodex, pri akých percentách sa robí a do akej výšky, ale každé percento a každá výška musí byť priradená kvalite toho makléra, za čo sa on cíti, že tú službu spropaguje. To znamená, pre mňa je podstatná vec, že ja si za svoje služby berem nejaké peniaze, príde druhý maklér, ktorý to spraví možno za polku. A chce ma v podstate podliesť, hej? Ale pre mňa podstatná vec je tá, že vo výsledku toho celého ten klient na konci toho celého príbehu dostane o mnoho viac peňazí ako od toho, čo zobral tú polovičnú províziu. Hej? Ja o vás viem, že vy ste dosť takí zastancovia tých exkluzívnych zmluv. Áno. Že robíte akože drvivú väčšinu toho objemu, ktorý robíte, tak robíte exkluzívne zmluvy s tými klientami. Prečo je to tak? Čo je ten hlavný dôvod, alebo aké to má výhody vôbec? Pre klienta, pre vás. Hej, k tomu mám tiež celú históriu, čo by som vedel rozprávať. Ja keď som začal v 2010 roku, tak v podstate trh bol úplne, že v začiatkoch, ja si pamätám, ja som začínal ako maklér na 30%, to bolo 30% som ja mal v podstate z obchodu, z provízie, ktorú som dosiahol. Čiže ak bola provízia 1000 eur, tak som mal 300 eur. Okay. No tým, že ja som začínal v podstate lebo ja som vyštudovaný lesný inžinier, ale v tých realitách som sa našiel. A tým, že som to robil popri tom lesníctve a vtedy ten plat toho pána horára bol trošku na úrovni nejaké a môj prvý zárobok prvých 300 eur v výplate bolo úžasné, som bol z toho nadšený. Ale vo výsledku to presne v tom období bolo, vtedy boli provízie niekde na úrovni 30-35%, keď niekto mal, tak bol kráľ. Hej. Z môjho hľadiska to bolo také nešťastné nastavenie, ktoré aj dodnes ešte veľa firiem drží a snaží sa udržať. Ale môj názor je, že nemalo by to tak byť, ale k tomu sa asi dostaneme potom možno ďalšou otázkou, ako to mám nastavené v odmeňovacom systéme ja. By to dávalo zmysel. Ale prečo exkluzivita? Preto, ja si pamätám, že keď som začínal, tak môj manažér, prvý vtedy, ktorý ma prijal, mi dal proste súťaž, že dám ti nejaký obnos peňazí, aj vtedy to bolo nejakých 200 eur, že na naftu, super, kým spravíš, neviem, koľko spravíš exkluzívnych zmluv, on mi dal vtedy, si pamätám, asi 15 alebo 20 za mesiac, čo si mi robil akože srandu, že to asi nedá. Tak ja som tú výzvu prijal a vtedy som v podstate popri ešte tej práci, čo som robil, tak znáboroval cez 30 nehnuteľností. Exkluzívne všetky. A potom sa to začalo valiť a som bol skokam roka a podobné veci. Ale tá najpodstatnejšia vec, predal som z toho 80-90%. Tým, že v tých začiatkoch ja som robil aj všeobecne, aj exkluzívne, lebo nás nikto neviedol, stále sú spoločnosti, čo vedú maklérov robiť na kvantitu, nie na kvalitu. A to je pre mňa veľmi dôležitá vec. Tým, že som si prešiel tou históriou od začiatku do konca až do dnes, tak ja viem vyhodnotiť, aké konkrétne aktivity by mal maklér robiť, aby mu priniesli zárobok, aby nerobili ich zadarmo. Bo najhoršie, čo môže byť, keď robím aktivity a mám z toho veľmi malú pravdepodobnosť, že z nich aj zarobím. Jasne. A veľa firiem učí svojich ľudí práve na tom, že čo budeš mať 50 vecí, 80, potom čo predáš. Hlavne, že aktivita. Tak, hlavne, že aktivita, lebo ono je pravda, no mám 90 vecí, tak hádam čo predám. Len tí majiteľia spoločnosti nepozerajú na tých chudákov maklerov, ktorí musia lietať, telefonovať, vybovať kopec vecí. Tá neexkluzívna zmluva je o tom, že to môže predávať každý. Čiže teraz, keď si zoberiem do ponuku nehnuteľnosť, ktorú má 5 maklérov alebo 6,
akú mám pravdepodobnosť, že to predám. Hej? Áno. A popri tom je tam ešte stále Slovák, za ktorým príde druhý Slovák, ktorý chce obísť a v konečnom dôsledku mám veľmi malú pravdepodobnosť, že predám, tak potom moja nejaká maximálna podpora, čo robím, je to, že to nafotím telefónom a zavesím a čakám. Hej. Takže možno, aby sme ešte pomenovali aj poslucháčom, respektíve sledovateľom, že aký je rozdiel medzi exkluzívnou zmluvou a robiť štandardne? Ten hlavný základ je v tom, že exkluzívna zmluva je zmluva výhradná, ktorá hovorí o tom, že nehnuteľnosť, ktorú zoberiem do portfólia, tak ju zastrešujem ja a v tom období, ktoré si s klientom dohodnem od začiatku do konca, som ja ten, kto ju spravuje a ju ukončí. Hej? Je to obdobie, ktorým nezverím, teda klient na to, aby som to predal. V prípade, že to nepredám, tak samozrejme viazanosť skončí a klient sa môže rozhodnúť, bude pokračovať s nami, alebo nebude. Z tohto hľadiska ale apelujem, prečo robíme exkluzívnym spôsobom a snažíme sa. Ja nie som zastanca robiť len úplne na 100% exkluzivitu, ja ju robím. Učím aj svojich ľudí robiť, ale vždy môže sa stať nejaká konkrétna vec, kedy môžem ísť do tej všeobecnej, keď mám toho klienta z nejakého dôvodu nastaveného, prečo to exkluzívne nedám, ale viem, že to dá len mne. Hej? Ale ja stále vravím, že je to len risk toho makléra, že to zoberie do ponuky. Hej? Ja by som nezobral, lebo môj názor je zase taký, že keď mám zmluvu s klientom a niečo si podáme, keď je to na papieri, tak je to sveté. Hej? Tá zmluva nechráni len mňa, ale aj toho klienta. To je podstatná vec. Dneska musia mať makléri zmluvy, bohužiaľ veľa ani nemajú. Príde nejaká kontrola, je problém. Hej? Príde kontrola, povie mi, ukážte mi papier o tejto nehnuteľnosti, čo predávate, čo ukážete. Nič. Hej? Zase, makléri o tom veľa ani nevedia. Čiže naša exkluzivita je poňaná o tom, že to predávam, výhradne to znamená len ja, ale to najpodstatnejšie, to není o tom, ako niektorí makléri, ktorí nevedia robiť exkluzivitu. Hovoria, že exkluzivita je odstavenie predaja. Hej? Zablokuje majiteľ a nemôže si predávať nehnuteľnosť. Naša exkluzivita není o tom, naša exkluzivita je práve o tom, aby som zjednodušil všetky procesy toho klienta, či predaj, či rezervačka, či preverenie klienta v rámci financií, či všetkých realitákov, ktorí budú mať klientov na moju nehnuteľnosť. Všetkých zapájam do toho procesu a vyberem toho, čo mi dá najviac peňazí za kúpu tej nehnuteľnosti pre toho klienta. Vtedy ti to dáva zmysel, tak, pretože vieš, že ti to nevyfúkne a nepodlezie niekto iný a vieš tomu dať vlastne patričný čas, presne energiu a snažiť sa to predať. A ja ešte možno doplním, že tá optika z tejto strany, potom z tej druhej tých kupujúcich, že keď vidím tú istú nehnuteľnosť na realitných portáloch s rôznymi cenami a s rôznymi fotkami a podobne, tak som z toho zmetený a vyzerá to strašne. Ďalší bonus. Jedna nehnuteľnosť, 5 realitiek a každá inú cenu. No. Hej, z tohto pohľadu, ako tomu absolútne rozumiem, chápem. Ja dám takú otázku na telo. Áno. Však všetci sme klienti, asi sme niekedy niečo predávali. Aké sú tie optimálne, alebo aké sú tie provízie vlastne, ktoré si dneska tí realitní makléri berú? Čo je správne? Je to 1%, 5%, stredol som sa aj so 7%. Viem, že napríklad v Čechách to je, že 7% je štandard. Hej? To je proste štandard, cez to nejde vlak a smerom hore. Tak to sú zaujímavé ako cifry. Ale na tom Slovensku, poďme sa baviť o tom slovenskom trhu. Čiže kde je tá správna ako keby miera toho, že čo si... Že ak sa presne nastaví, kde ísť, aká tá cesta je. Hej. Lebo sú makléri, ktorí idú za 1%, áno. Tak tomu by som sa chcel, že či to ako je adekvátne, alebo... Hej. Tak ja sa k tomu vrátim. Zase je to presne o tom, že každý maklér podľa toho, ako sa cíti, ako vie tú svoju službu predať, tak sa nechá zaplatiť. To máte aj správnym servisom. Hej. Ja keď by sa rozvádzam, dneska riešim BSM-ko, tak sa dám asi tiež zastrešovať právnikom, ktorý má možno, že vyjde o 500-600 eur viac ako právnik, možno druhý, ale keď mi ide o tú podstatu, aby to bolo celé dobre spravené, tak si vyberám tú kvalitu. Ja razím presne túto istú cestu. U mňa klient síce zaplatí viac, ale vo finále on dostane na konci toho celého viac. A sme spokojní všetci. To nastavenie je individuálne podľa toho, aký volí marketing ten konkrétny maklér. Hej? Dnes sa predáva úplne ináč, ako sa predalo v 2010. Ty sa to fotilo telefónmi, páchalo na bazoš. Bohužiaľ stále sa tak predáva dneska, ale už sa tie kancelárii začínajú pozerať aj po konkurencii, ako ide, akou cestou ide. A to je aj to, čo robím ja, že môj maklér je v podstate tím. Je to tím, ktorý obsahuje finančáka, čiže človeka, ktorý rieši financovanie. Ďalej obsahuje právnika, ktorý rieši rezervačné zmluvy a kúpne zmluvy. A ďalej je tam marketér, ktorý to celé musí prísť a pripraviť príbeh tej nehnuteľnosti. Čiže nie je to jeden človek, aby sme sa správne rozumeli, ale je to tím ľudí, ktorí poskytujú vlastne tú kvalitu. Ten jeden človek, ten jeden tím
To je tá provízia, z ktorej potom ten človek, ten maklér vypláca všetky jednotky. Čiže už to treba zhrnúť, to je prvá základná vec. Prečo tá provízia musí byť nejak nastavená v nejakej konkrétnej výške, aby som vedel všetko povyplácať a vo finále mi ešte niečo aj ostalo. Hej? Preto ja sa čudujem dneska, ako si Lati povedal, že je maklér, ktorý robí za percento a pol, že on nemôže spraviť v podstate nič. Môže spraviť. Sám. Fotky, bazoš, pripraví zmluvu na kolene. A čakám. Ktorú katastrof pozastaví. Presne tak. Jemu by to proste nevyšlo, aby to povyplácal, hej. Potom fungujú rôzne, fungujú aj tak, že ani zmluvy nemajú. Že si to nejako medzi sebou šerujú a neviem čo proste, to je celé zle, hej. Čiže ešte raz, aby som sa k tomu vrátil, nastavujem si províziu, ja to mám štandardne nastavené pri nehnuteľnostiach, ktoré sú zhruba okolo 100 000, 150 000, sa bavím do výšky nejakých 4-5%, nehnuteľnosti nad 300-400 000 sa bavím okolo 3%, hej. Môžete mať nehnuteľnosť, ktorá má cenu 40-50 000 a budete tam mať províziu 3,5. Teraz sa bávame, že sme už pri nejakých možno 10%. Hej. Môžete, mám makléra v regióne, ktorý robí vo Veľkom Krtíši a on keby mal brať 5% z nehnuteľnosti, ktoré sa pojí vo výške od 20 do 50 000, tak akú má províziu. Hej. Čiže tu si dávam číselne, lebo on už dá na ten konkrétny nehnuteľnosť, je tam video, je tam marketing, je tam vizualizácia, moderátor. Tie náklady sú v podstate skoro tá isté, záleží podľa toho, čo tam dá a na základe toho si to musí narátať a tá výška provízie je vyššia. Ale stále vo výsledku mu to zabezpečí vyššiu predajnú cenu ako toho makléra, čo to bude robiť možno, že za tie 3% v tom Krtíši. No jasné. A ak to má teda exkluzívne a vie tam prilákať aj ostatných maklérov, ktorí majú kupujúcich. A k tej exkluzivite ešte dodám druhú vec, veľmi podstatnú, čo klienti často nevedia, je to, že tá exkluzivita vám veľmi pekne prečistí aj váš čas, lebo dnešný trh funguje tak, že dneska, keď vyjdete s nejakou nehnuteľnosťou von, ktorá je atraktívna, tak makléri sú proste učení, to sú jak dravci. Niečo vyjde von, bazoš, reality, nehnuteľnosti a ideš na volávky. Oni to trénujú tých maklérov, oni len čakajú, keď niečo príde a volajú. A každý jeden maklér volám, dobrý deň, ja som ten a ten, viem vám pomôcť, mám tu 50 maklérov na vašu nehnuteľnosť, môžeme sa stretnúť. Hej. Takto si vypočuje 50, 30, 40 maklérov, ten klient do 2 dní je na nervy. Hej. Ako náhle sa tam objaví maklér certifikovaný a kvalitný, tak zrazu z tých 40, 50 už vám zavolajú len 2, čo tých klientov majú. A tých 2 ja do tej obliadky beriem. Čiže ja neblokujem nič, ale ja berem všetkých. A to je podstata pre toho klienta, ktorú on dostáva. Okay. Ja len možno doplním, mi tak rovno prišla otázka, že dobre, teraz si nám povedala, ako to je, ako to funguje a povedz mi, že ako by to fungovať teda nemalo a na čo by som si ja mal dávať, možno ako maklér, ktorý niekde pracuje, na čo by som si mal dávať pozor, hej, že takto určite nie. Hej. Myslíš z ktorého pohľadu teraz? Aj z toho realitného, hej, že proste pracujem niekde a teraz tá firma ma tlačí do tohto, tak mal by som si dávať pozor, že tak toto asi nie, hej, že tu už vidím také tie red flagy, že tam by som sa vedel k tomu vyjadrovať, takže som si prešiel pozíciami rôznymi. Za mňa, čo je podstata, môžeme otvorene povedať, 2025 január sme spustili novú spoločnosť, kde aj ja so svojím tímom ľudí sme presne sa spojili v niečo, v čo veríme a čo sa nám páči a ja som v tom veľmi trpel v minulosti. A to je presne to, že človek na to, aby mohlo robiť a podával dobré výsledky, musí mať kľud, to je prvá vec. Musí mať pohodu, hej, ale samozrejme aj kvalitu, to vzdelanie. Čo som sa ja vlastne stretol a stretával a som videl, že častokrát na maklerov sa vyvíjali tlaky, hej. Tlaky, musíš nabrať toľko, musíš robiť toľko telefonátov, musíš robiť toľko stretnutí, čísla, až vás to dostalo pomaly do takého stavu, že tí makléri vyhorievali, boli makléri, ktorí pod tlakom odchádzali a boli tam ľudia, ktorí boli fakt šikovní. Hej. Čiže moja podstata aj firmy, kde som a ako fungujem, je o tom, že spájam ľudí v rámci Slovenska, kvalitných maklérov a pre mňa je maklér každý. Pre mňa veľmi veľká nevýhoda, čo určite neodporúčam, aby maklér, ktorý si vyberá spoločnosti, nebral spoločnosť, ktorá tých ľudí diferencuje, robí rozdiely. Hej? Aby som ja tu delil, že maklér senior, junior a ty si zlaté vajce, ty si strieborné, to je celé zlé. Hej? Za mňa každý maklér a každý človek je kvalitný človek. Ja som od toho, aby som ho to naučil robiť. Je to moja vizitka mojej firmy a
On je od toho, aby si sám povedal, koľko peňazí potrebuje. A preto ja neriešim, či maklér zarobí 30 ročne, 50, 150 alebo 200. Pre mňa není maklér, ktorý robí 150 väčší priateľ ako ten, čo spraví 50. Aj. Toto je veľmi podstatné. A toto sa mi v tej spoločnosti, kde som v minulosti pracoval, vridilo a nepáči sa mi to. A preto sme vytvorili spoločnosť a musím poklepať, zatiaľ sa nám celkom darí. Stále vytvárame, pridávajú sa noví makléri a vytvárame spoločnosť práve na tom, aby tam bola sloboda, demokracia, kľud a kvalita. Hej, to je všetko, čo potrebujeme k tej práci. Ja mám hneď takú podpultovú a na rovinu otázku, že prečo realitné kancelárie dneska ešte stále, že vyplácajú len polovicu provízie tým maklérom, že keď ten maklér to celé odmaká. Tak, to je? Veľmi dobrá otázka, to je v podstate môžeme sa pripojiť ešte aj k tej Lacovej. Toto bolo aj to, v čom som v podstate ja v minulosti trpel, že ja som bol v tom 2010, keď to vyšlo, tie odmenovacie systémy na tých 30-33% a ste mali výsledok, ste spravili cez 10 000, tak vám dali prémiu percento a sme boli všetci happy. Hej. Je to presne v tom, že ten realitný biznis v tom 2005, 7, 8, keď vznikal, tak oni to presne založili na tých podmienkach, že tu si to držme a toto všetko si berem ja. Hej. A bohužiaľ dodnes je to stále, že vo veľa spoločnostiach to držia na tých percentách, lebo o čom je to? Lebo samozrejme vedenie si chce zobrať čo najviac, niečo dá na náklady, ale povedzme si, keď sa maklér naučí a tú prácu robí a vie, tak v podstate to vedenie nestojí toho majiteľa, moc nepotrebuje. Čo mu zastreší ten web, podporu, školenia, to je fajn, to sú veľmi dôležité veci, čo robíme aj my, hej? Ale určite nie v takej výške, aby som bral z neho 50%. Hej. Pre mňa ako pre človeka tiež som menil spoločnosť v minulosti, pretože zo začiatku, keď ja niekde nastúpim, je prirodzené, aby firma brala viac, lebo ma učí. Hej. On má niekto zaškolovať, ten bere za mňa peniaze, firma, ktorá ma podporuje, bere za mňa peniaze, tak je fajn, nech má. Ale mi príde nelogické, ak by človek, ktorý je samostatný a robí biznis 7, 8, 15 rokov, čo je stále dneska sa s tým stretávam, tak robia za 50-60% provízie. Pre mňa to je nepochopiteľné a ja to mám proste nastavené tak u seba, že ja začínam s províziami niekde okolo 40%, ale to je nováčik, ktorého postupne ťahám hore a následne vlastne ako plní si svoje tie štatistiky, má predaje, náboruje, predáva, historicky rastie, tak rastie aj percentuálne, to znamená, že je motivovaný a vie sa dostať až na krásnych 85%. Čiže 85% vie u teba fungovať presne makler. Tak. To sú moje topky makléri, ktorí už fungujú. Je to stále o tom, že ku mne... V tom má, prepáč, ešte to, čo si povedal, že právnika, áno. Marketing, plus homestage a celý ten background. Tak, je to v tom spojené, že v podstate tým, že ja som vznikol ako spoločnosť, máme partnera Riklov, ktorý vlastne poskytuje systém, ktorý je úplne úžasný. To znamená, to je najpodstatnejšie pre makléra, aby mal systém, v ktorom vie pracovať, aby mal kancelárie v regiónoch, v ktorých robí, aby sme sa mali kde samozrejme poradovať a hlavne, aby mal aj tú podporu, hej, lebo ono je to o tom, že reality môže zrobiť hocikdo, hej, ale nemôže to robiť hocikdo, lebo si musí naštudovať veci, musí na to dozrieť a u mňa je práve tá výhoda, že ja si toho človeka, ktorý ku mne príde, vyškolím v podstate od začiatku až hore, až úplne do vrchu. A nie len tým, že ja mu dám teóriu, ale ja s ním reálne za ruku do toho terénu idem. Okay. A to sú veci, ktoré chýbali aj mne v minulosti spoločnosti, kde som pracoval, že som tam prišiel, dostal som školenie na 2-3 hodiny, zaplatil som tam nejaký úvodný poplatok a nikto sa mi nevenoval. A ja si pamätám začiatky, že som podpísal rezervačné zmluvy u mňa na byte alebo niekde na káve. Hej, čo bolo celé smiešné. Ale zase vďačím tomu, že veľa vecí som sa naučil na tých ľuďoch. A videl som, keď som si tých svojich ľudí učil, aj svojich ľudí, keď si zaučam, tak vidím tie ich proste, čo im treba pomôcť, hej. Či je to v telefóne, či je to v nábore, hej, lebo ten líder, ten vodca má byť o tom, že nie ich sekať, že ty si nespravil obrad taký a taký, budeš letieť zo spoločnosti, ale skôr hľadať ľudský dôvod, že prečo sa tak udialo a čo môžem spraviť preto, aby som ti pomohol, hej. To je podstata. A potom prídem na to, že človekovi stačí trochu pomôcť telefonovaním a idem hore. Alebo prídem na nábor a proste mu poradím, kde robil chybu, kde treba ubrať, pridať a chalanisko vystrelí. Čiže
v tomto by som to videl. Ja mám ešte jednu otázku na túto tému, Ano. že častokrát sa stretávam s tým, že makléri, keď dosiahnu nejakú pozíciu v tých väčších firmách, že majú 60 províziu, tak založia si vlastnú realitku jednoosobovú a hovoria, že majú 100%, ale keď si mi povedal teraz, že 85%, oplatí sa vôbec takémuto človeku, ktorý rozmýšľa, že založiť si vlastnú realitku, ju založiť, ako keď niekde má mať 85% a celý background hotový? Jasné. Zase dobrá otázka a presne teraz sa mi to už aj deje. Odpoveď je taká, že nie, lebo už sa začínajú pripájať aj kancelárie samostatné, jednoosobové ku mne. Hej? Lebo je to presne o tom, že aj mne sa stalo, že som sa stretol s maklérom, že mi povedal, že ja mám 100%, ale ja som sa potom spýtal, že vlastne keď máš 100%, kto ti platí web? Hej? Máš kanceláriu? Kto ti platí kanceláriu? Kto ti robí právne služby? Aký máš marketing? Koľko ťa to stojí? Koľko ťa to stojí, potom je otázka, že čo ja vlastne vyprodukujem pre tých klientov, akú im dám Kvalitu. Akú mu dám kvalitu. Takže ešte aby som sa k tomu vrátil, áno, tých 85% u mňa človek dostane, ale už musí historicky na to dozrieť. To znamená, že to je fakt vyslovene profik a presne ten človek, ktorý má rozmýšľať, keď som na 60% a viac sa neviem dostať, tak veľa ľudí rozmýšľa, áno, idem si otvoriť vlastnú kanceláriu, lebo tu sa už neposúvam. Hej, berú za mňa peniaze, ale nič viac nedostávam. Dostane možno nejaký diplom, hej, a na viačnú vešierku si zaspievame. Možno dovolenku nejakú. A vybavené, hej. Ale tu je podstata to, že už začínajú tí ľudia potom rozmýšľať, len nie je to tak, presne tak. Teraz sa mi tiež pridala moja bývalá maklérka, ktorá mala svoju vlastnú spoločnosť a pridala sa teraz ku mne do siete presne, lebo v tom vidí celý zmysel, spájať sa, vytvárať kvalitu, lebo ja stále vravím, čím nás je viac kvalitných ľudí na Slovensku, tým vieme viacej služieb a kvality poskytnúť. Hej? Spájanie je sila. Spájanie je sila, hej? Tak. Čiže keď si to zoberiem, z tých 85% čistom, čo dostane maklér, má zaplatenú kanceláriu, má tam lídra, ktorý sa mu venuje, čo potrebuje, hej? Má tam systém, ktorý je spracovaný, tak je to, si myslím, neporovnateľné, hej? Samozrejme, pávny poplatok je tam, sa hýbe niekde na úrovni 220 €, ale to je zanedbateľné popri tom, keď si zoberiem čísla provízie, koľko si tie spoločnosti z toho berú a koľko tým maklérom ostáva. No, znie to až moc dobre. Sú v tom aj nejaké nevýhody? Nevýhody, ja konkrétne nevýhody v tom nevidím žiadne. Nevýhoda môže byť tak skôr ja to tak škaredo poviem, pre človeka, ktorý je nenažratý, a to ja nie som, lebo ja som stále toho názoru, ja radšej dám viacej peňazí svojim ľuďom, lebo čo je podstatné? Podstatné je, aby boli tí ľudia spokojní, a keď sú spokojní, že majú zarobené, majú to, čo potrebujú, tak podajú aj kvalitné výsledky a nebudú nikde ostávať. Hej? A preto som to vytvoril celý tento systém na tej úrovni, že fakt, keď si ja mám porovnať, čo aj mne ako majiteľovi zostáva, zo všetkého, keď sa poodvádza, tak není to číslo, na ktorom by som tu ja kričal, ale presne je o tom, že môjim cieľom je dostať takúto kvalitu k nám a čím viac nás bude, tým budú väčšie čísla a tým budú lepšie výsledky. Win-win. Win-win. Win. Ja mám otázku, Dalibor. Pekne si nám to pomenoval, aj ten celý koncept, aj ako funguješ. Vidíš zmysel aj v spájaní sa s nejakými synergickými biznismi? Alebo rozširovať ten biznis model aj o ďalšie segmenty? Ja neviem, tie reality častokrát sa spájajú aj s tým finančným biznisom, to asi poznáme, ale či vidíš aký potenciál aj v ďalšom nejakom? Ak áno, tak potom prečo? Určite ho poznám, už ho aj realizujeme. Čiže to bola jedna z vecí, čo mi vadila v minulosti, kde som vlastne pracoval, tak presne to bolo o tom, že ja som stále vedel a stretol som sa v podstate s tebou, však nemusíme nejak ešte konkretizovať. A my sme už vtedy videli spolu víziu v tom, že proste reality maklér je kvalitný, finančák je kvalitný a keď sa to dokopy spojí, je kvalitný výsledok pre konkrétneho koncového klienta, hej. A preto v podstate mi to áno, určite dáva zmysel, prečo spolupracujeme, tiež pomenujem, je to s Fingom, s Futuriou, je to preto podstatné, lebo to sú ľudia, ktorí viem cez teba, že sú kvalitní finančníci, že vedia tomu klientovi fakt spraviť maximum preto, aby tú hypotéku dostal. A dneska vieme, že tých kvalitných finančných poradcov nie je zase až tak veľa, lebo aj tých finančných poradcov vás je, myslím, že celkom dosť. A tým, že sme sa my spojili a poznáme sa dlhšie, tak vieme, že si dáme záležať na tej kvalite, aby tí ľudia boli fakt kvalitní. A častokrát vám vie, keď nemáte dobrého finančného poradcu, ten obchod spadnúť. Čiže zdáva mi to určite zmysel v tom, že
už v rámci realít je dôležité, keď predávam klientovi dom 200, 300, 400 tisíc, to je jedno, a príde mi klient a povie, ja to berem, ja to zarezervujem a za 2 mesiace mi zahlási, že mu nevyšla hypotéka, tak to je dosť taký prúser. Hej. Strata času. Veľa maklerov už majú vidinu peňazí, už rezervujú, už sa tešia, už sa vidia niekde na dovolenkách. Hej, ale vo finále toto je veľmi podstatná vec, ktorú riešime. Dokonca ja s mojimi ľuďmi robím tú vec, že pokiaľ mi moja dvojička, môj finančný poradca z Futurie neporadí, nepovie, že áno, chod do toho, môžeme to rezervovať, tak tú rezerváciu ani neriešim. Aby som zbytočne neblekoval klientovi, ktorému predáva nehnuteľnosť čas. Hej? Čiže keď mi to potvrdí, idem do toho a máme to celé tak nastavené, aby v podstate ten klient, ktorý tú nehnuteľnosť aj kupuje, aj predáva, tak mali vybavené komplexne celé a bez starostí. A stále som toho názoru, vždy to musí byť o 2 spoločnostiach. Nikdy nemôže a nikdy ja neodporúčam, aby jeden reality makler podával aj finančné poradenstvo. Čiže aby tá istá osoba robila aj realiťaka, aj to sa deje aj právnika, aj finančáka a dokonca ešte aj marketéra. Tak, aj to sa deje na trhu. Aj to. Tam ešte potom taká tá podotázka k tomuto, čo si povedal. Ja sa ďakujem teda za pozitívny feedback. Ja stále dosť vnímam na tom trhu, že veľa tých realitných maklérov využíva tieto finančné služby, ale častokrát je to rozdrobené aj v tých samotných firmách, že majú tých realitných maklérov a tí realitní makléri sami majú v tom ako keby tú voľnú ruku a jeden to rieši s tým z rôznych spoločností. Možno taký tvoj pohľad, že ako to ty vnímaš, že či je fajn to držať ako keby spolupráca 1+1 a mať to ako doma celé, alebo to nechať ako keby na tej voľnosti. Že kde vidíš možno také tie výhody, nevýhody toho celého? Za mňa určite je to najlepšie držať doma. To znamená, aj to poviem presne prečo. A ja mám maklerov, ktorí stále ku mne prichádzajú a tiež mi povedia, a ja spolupracujem s finančným poradcom stade a stade. Ja nikdy nie som ani nebudem voči svojim ľuďom vraveť, že OK, prišiel si k nám, budeš robiť deň s našim. Ja mu dám priestor kľudne, môže si s ním robiť. Pre mňa je podstatné, aby sa potom stretol s našim človekom z Futurie, človekom, čo robí financovanie, aby si on získal toho človeka, aby mu dal priestor ukázať, že tú službu a tú kvalitu vie spraviť ďaleko lepšiu, možno alebo rovnakú, minimálne ako ten, s ktorým robil. A snažím sa skôr potom prejsť touto cestou. Hej? A v čom vidím ja ten priestor a prečo je to dôležité? Čiže ja doslova nabádzam svojich ľudí na to, aby sme boli spolu, lebo častokrát sa stane, že príde klient na nehnuteľnosť a je tam finančák, ktorý mu rieši hypotéku alebo poistenie a ja ho nepoznám. Ja poznám ľudí, s ktorými robím, to je naša spolupráca, hej, Futuria, my a ja ich poznám, lebo každý makler už vie, akého má finančného poradcu, lebo sa už poznajú, robíme spolu akcie, robíme si spolu školenia, čiže je tam už aj ten partnerský vzťah a vieme, že keď zavolá, tak sú veľmi spokojní tí moji makléri, lebo dostávajú spätné informácie. Hej? Majú všetko, výstupy, správy, tabulky excelovské, akože klobúk dole v tomto. A potom vám prídem človek, ktorý povie, ja mám svojho finančáka, ktorý to vybaví, ja ho nepoznám a vieme sami, že je tam nejaká následnosť. Hej? A ja teraz, keď potrebujem, pošli mi papiere také a také, zistí mi toto, daj mi nejaký výstup a potom mi príde človek, ktorého nepoznám a on má ten svoj systém, ktorý je úplne nekvalitný, je to celé narušené, tak častokrát sa stane, že on to podá do 3, do 4 bank, to zvrze a je tomu človeku nevidia ani hypotéka. Hej. A ja sa neviem zaručiť, ani neviem, čo to je za človek, preto vravím určite, keď tak lepšie, a vždy je to lepšie, keď to robí človek od nás, o ktorého viem, že je kvalitný a že už viem, aj ten makler s tým finančným poradcom vedia presne jeden o druhom, čo kto potrebuje, skráti sa tam čas, všetko pekne prejde a ide to hladko. Hej? Čiže toto je jedna vec. Ja možno doplním a popravím, že nemáme našťastie excelovské tabulky, máme CRM systém na pozadí, ktorý monitoruje dneska každého jedného klienta. Ale výstup tam je asi dať. Áno, ale vidíme... Ale to je bonus. Perfektne vidíme vlastne každého jedného klienta, ktorý nám spadne do toho spoločného košíka. Ja stále hovorím, čo je doma sa počíta, lebo skôr či neskôr, nemusí byť ten obchod dnes, ale v čase samozrejme, keď sa s tým dobre pracuje. Tak. A v tom v podstate vidím aj to, na čom pracujeme my a čo riešime, a to je, neviem, či budeme zachádzať do toho, ale je to stále to, čom vidím aj ja veľkú dieru na trhu a my sa snažíme ju u nás zladiť a na tom pracujeme. To je presne o tom, že dneska je dôležité, aby ten maklér vedel spracovať každého klienta. Hej. Na Slovensku je stále
nedostatok maklerov, ktorí vedia robiť napríklad takú službu pre kupujúceho. Hej. Bo dneska máme množstvo kupujúcich a makleri sa tomu často nevenujú, lebo on si povie, no čo, ja budem niečo hľadať a čo za to mám, každý má ubíde. Hej. U nás to funguje systémom, že nám klient za tú službu zaplatí, ale vo finále my mu spravíme ten servis, že tú nehnuteľnosť mu nájdeme a častokrát to vyjednávackou schopnosťou, ktorú ten makler má, mu ešte aj tú cenu ponížime tej nehnuteľnosti, ktorú vyberá. Čiže on vám síce zaplatí províziu, ale vo finále je na tom lepšie. Hej? Potom je druhá vec, je to naše finančné oddelenie. Čiže ten finančník vybavuje hypotéku tomu klientovi. Môže sa nám udiať, že ten klient má tam nejaké nedostatky, ktoré treba zrovnať na to finančne, aby tú hypotéku dostal, tak ho posúvame presne do spoločnosťou, ktorú práve takisto tu spúšťame a dávame to dokopy. A to je už ekonomické oddelenie, účtovná firma, ktorá nastaví veci tomu konkrétnemu prípadu, či je to klient, alebo je to firma na to, aby spĺňal podmienky čerpania hypotéky, nastúpi hypotékár, ktorý to tam celé doladí a príde náš maklér, ktorý si toho klienta prevezme, nájde mu jeho, vysnievame bývanie. A toto je podľa mňa jedna veľká cesta, kde sa snažíme na tom zapracovať, aby to fungovalo. Super, to znie vynikajúco. Mňa by teda zaujímalo, že keď to máte teda takto nastavené, ako si to presne pomenoval, že čo je tá motivácia tých ľudí jednotlivých, či už finančáka, maklera, alebo teda aj tú účtovnú firmu, pracovať v tomto koncepte? No výhoda je tá, samozrejme, spoločnosť, partia ľudí, to je prostredie. To je veľmi dôležité, prostredie. Ale zase z prostredia sa nenajeme. Čiže jedna vec je prostredie, jedno je podpora, to je presne to, prečo sme sa aj my traja stretli, lebo sme ľudia, ktorí máme svoje sny, myslím si, že máme svoju kvalitu, máme si čo navzájom odovzdať a sme v partnerskom vzťahu. To je znova to, čo ja hovorím aj v mojej firme. Moji makléri nie sú podriadení, nadriadení, nie si nejaký extra senior, mini junior, ale si proste rovnocenný partner. Čiže to isté je tu. Každý, kto k nám príde, je v partnerskom vzťahu, je v super prostredí a výhoda je tá, že ten maklér, keď posunie toho klienta finančákovi, tak má z toho jednu províziu, druhú províziu má, keď posunie do tej ekonomickej firmy, ktorá mu vyrieši financovanie, hej, a tretiu províziu má svoju z vlastného obchodu. Čiže má v podstate jeden vlastný príjem a dva pasívne. Okay. Čiže to je takisto veľmi motivačný faktor a myslím si, že tie odmeny sú takisto veľmi fajn nastavené, ale sa to ako rozširuje ešte ďalej. Ale sa to rozširuje ďalej. Že sa to ešte ďalej. Ale na to najlepšie, keď sa stretne so mnou maklér, ktorý by mal také, že by chcel vedieť viac, tak mu veľmi rád o tom porozprávam. No. Spravil si aj promo, dobre? Dobre, ja vyťahnem teraz také ESO z rukava na teba. O tebe je veľmi známe, že si majster v licitácii. Prosím ťa, vysvetli nám, čo vlastne licitácia je, prečo si v tom taký dobrý a aká je výhoda pre realitného maklera, ale aj pre klienta vlastne. Tak licitácia je samotný pojem, je to dosiahnutie tej najvyššej možnej sumy pre toho klienta. Ja stále to je to, čo učím aj svojich ľudí, je presne tak, pozerať sa na klienta očami klienta. To znamená to, čo si prezentuješ ty. Ja ako klient som zvedavý, keď mi príde makler, že čo mi on ponúkne. Veľa maklerov častokrát práve nevie zistiť to podstatné a to podstatné je, čo očakáva ten klient odo mňa, že čo pre neho ja urobím. To nie je o tom, že ja prídem a niečo spravím, ale ja potrebujem vyzistiť potreby a potom následne ich ukojiť, ako sa tomu povie. A sú tri veci veľmi podstatné a to vždy platí pre každého klienta a to je, čo chce. Chcem to predať za čo najviac peňazí, to chceme, určite to by som chcela ja. Mať to celé zastrešené, že sa nemusím o nič starať a mať krásny marketing, že všetci budú hýkať, ako to je pekne spracované. A čo najrýchlejšie asi. A čo najrýchlejšie. Nech to nestojí. To sú presne tri veci, ktoré, keď splním tomu klientovi, že môj maklér mu ich zabezpečí, tak si myslím, že ten klient je úžasnutý a bude to riešiť. Veľa klientov to nevie. Veľa maklerov to absolútne nevie túto službu predať a to nerobí, čo je chyba, lebo za mňa, ja to celé nastavím tak, aj hovorím, lebo licitácia je v podstate zabezpečenie toho najvyššieho. Hej? A ja stále hovorím, aj trhová cena nehnuteľnosti, ona nikdy není jednotná, že poviem, že táto cena, tento dom bude stáť 170 000. Nie, ten dom bude stáť od 100
59 po 169. Hej? Alebo od 180 tisíc alebo od 190 tisíc po 210, čiže má nejaké rozpätie. Hej? Bude stať toľko, koľko je klient ochotný zaplatiť za tú nehnuteľnosť. A hlavne trh ukáže, že kde sa zhruba hýbe, hej? Lebo dneska vám veľa klientov povie, že ja mám znaleckú hodnotu toho domu takú. Hej? Ale znalecká hodnota není trhová, to sú dve rozdielne veci. A veľmi podstatné je, na to, aby sme boli úspešní a zabezpečili tú cenu tomu klientovi čo najvyššiu, tak sa hýbať v tých trhových. A môjim cieľom je už na začiatku, lebo viete, vy keď vidíte s nehnuteľnosťou, tak nehnuteľnosť je atraktívna na začiatku. Vy keď nehnuteľnosť predávate dlhšie a dlhšie, tak vám tá cena, v podstate tá náhľadnosť klesá. Hej? No na začiatku. Tak, opozeraná. Po mesiaci. Háčik, že prečo to stojí a potom čakám, keď spustíš, tak potom ti zavolám a sa to stráca. A chyba je presne to, že makléri častokrát robia, že pod vidinou ponuky, že to dostanú, tak dávajú, trieskajú tam ceny hlava, nehlava. Hej? Aj o tom je maklér, že má vedieť tú cenu nastaviť, kde je a poradiť. Presne tak. A môjim cieľom je presne tú cenu tak nastaviť, aby keď ju dám von, tak v tých 100% na začiatku atraktivity, znamená, že je pre všetkých nová, tak sa mi začali ľudia ozývať. Ja to dám von a ja čakám na výstup. To znamená, že ja to nedám teraz hneď prvému, k tomu príde. Mne keď zavolá 7 ľudí už v podstate v prvom týždni, tak viem, že cenotvorba je dobre nastavená a teraz idem bojovať o to, aby som tomu klientovi zabezpečil čo najviac peňazí. Hej. A môjim cieľom je potom v podstate od toho prvého, čo povie, že tá nehnuteľnosť sa mi páči, chcem ju zobrať, tak to ešte pretopujem a po 2 týždňoch vlastne spúšťam ten licitačný proces, čo znamená, že všetkých klientov, ktorí majú o tú nehnuteľnosť záujem, že sa im to veľmi páči, tak nech sa v podstate ukážu a snažíme sa samozrejme v tom licitačnom procese vyťahnuť tú čo najvyššiu sumu. Nepredražuje sa týmto ten trh? Toto je výhoda nepredražuje sa. Ono je to tak. Maklér si vždycky potvrdí, že cenu dobrú dal alebo nedal, na to má hneď prvé výstupné 3 týždne. Ja keď dám vonka nehnuteľnosť a za prvé 3 týždne sa mi nikto neozve pri marketingu, ktorý som tam dal, tak viem, že tá cena není dobre nastavená. Aj to je práca makléra, že má pracovať, má kontaktovať klienta a poďme čo najskôr dole. Lebo čím dlhšie to tam budem nehávať, tým bude horšie. Hej? Keď sa mi ozve za tie prvé 3 týždne 1-2 klienti, tak viem, že no už som niekde na hrane asi, tak mu to predám. Tu licitovať nebudem. Áno. Ale keď ja v prvom týždni mám 8-9, tak vieš, že som dobre a vtedy tých ľudí ťahám a vtedy sa mi častokrát podarí tú cenu prešvihnúť tou trhovou. To znamená, že touto metódou ja častokrát klientovi dosiahnem predajnú cenu vyššiu ešte ako je trhová. Okay. Lebo je to krásne o tom, že vy dneska, keď dáte napríklad v meste, môžeme sa povedať aj o Žiline, dám tam 3 byty, trojizbové za nejakú sumu trhovú, nadtrhovú, ktorá je, tak môžete mať marketing spraviť aké chcete, vám nebude volať nikto. Ale dáte tam jeden zhruba nejakých 50% s pekným marketingom zvýhodnenú, všetci ľudia, ktorí momentálne hľadajú niečo obdobné, máte tam. A plus to kúpia ešte drahšie. A kúpia to drahšie, lebo stačí, že vám tam prídu 3 klienti, ktorí sa do toho bytu zamilujú. Už keď to vidíš, presne je to iné. To je podstatné. FOMO, psychológia, strach, zo straty. A oni to vidia sa tam a už to jede. A toto je služba, ktorá posledne teraz sme vylicitovali 3 byty, však Laci vie v Banskej Bystrici a klientom nám podarilo vylicitovať cez 30-40 tisíc, čo sú krásne peniaze. Hej. A stále vrajím, pozerať, hej. Poznám maklérov vyjadrenia, táto licitácia je neetická a mne sa to nepáči a to by sa nemalo. Licitácia je služba pre klienta. A nech mi trh povie, že ju budem robiť alebo nebudem. Takže kto o tom rozhodne? Len trh. A ja som maklér od toho, aby som klientovi pomohol, aby som mu vyťahol tie peniaze. Čiže to je brutálna služba pre klienta, čo predáva, ale pozor, k nám už sa hlásia klienti, čo aj boli v tej licitácii. Lebo oni, keď ten proces vidia, oni sami chcú predávať nehnuteľnosť týmto spôsobom. Áno. Lebo takisto chcú najviac. Jasne. Nedám to prvému, kto mi príde. Tak. Čiže takto to je celé zastrešené a toto je vec, ktorú mám navnímanú za dlhé roky a idem touto cestou a všetkých ľudí, ktorí sú u mňa, sa do tohto snažím zasvedčiť. Okay. No, blížime sa k záveru. Tých otázok máme ešte dosť. Ja mám pripravené. Ešte aj Laco, vidím, že sa tak chystal, takže Laco, takú záverečnú možno mám, že vieme, že dneska teda pôsobíš primárne na strednom Slovensku, rozpínaš sa Nitra, Bratislava, proste ideš ďalej. Čo by si možno ty povedal alebo odkázal, že sme ľuďom, ktorí premýšľajú o tom, či vstúpiť do realitného trhu z pohľadu teda ako pracovného,
alebo teda skúseným nejakým realitným maklérom. Že čo by si možno ty odkázal a dal taký akože tú message pre nich? Dobre si povedal. Sú dve kategórie. Jedna je nováčik, jeden je skúsený. Nováčikom určite by som poradil, keď sa rozhodujú, kde vstúpiť, tak určite do Premium Living. Ale bokom. Nerobíme. Tak, ideme bokom. Keď mám niekde vstúpiť, v prvom rade si musím vyhodnotiť, aké má tá kancelária referencie, to znamená zdokumentovať, spraviť si nejaký prehľad trhu. Určite by som si popozeral stránky, kde sa píšu časté referencie na tú konkrétnu kanceláriu. Určite by som si zistil, aké má zastrešenie. Určite by som pozeral, koľko maklérov pôsobí v tej spoločnosti. Určite by som si zistil propagáciu nehnuteľnosti jednotlivých maklérov. Lebo aj to je výpovedná hodnota toho, ako tí makléri robia. Lebo za mňa ja môžem mať 200 maklérov, ale čo z toho, keď mi bude možno dvaja robiť predaj a tých 99 alebo 98 maklérov bude sedieť na zadku. Hej. Čiže určite si spraviť prieskum a samozrejme vypýtať si od nich potom aj nejaký výstup, že nejaký kariérny rast, že kde sa viem dostať. Hej. Bo keď sa vy máte dostať fakt na 50, 55%, 60%, tak určite to neodporúčam. Určite odporúčam, že ten rast na tých 80% by mal byť reálny a môj názor je stále maklér, ktorý je samostatná jednotka, by tých 80% mal dostávať. Hej. Okay. Čo sa týka skúsených, zase, kde som, za čo som platený, čo dostávam. Hej. Dôležitá vec, školenia, aj to vravím. Hej. Do školení dávať peniaze. Tam, kde som ja, kde fungujem, školenia sú veľmi dôležité praxe. Nestretol som sa ani raz v živote zatiaľ, kde som pracoval, aby som mňou bol v teréne nejaký manažer alebo nejaký človek, ktorý ma viedol, aby mi to reálne išiel ukázať, ako to mám robiť. Čiže to je prvá základná vec. Ísť za ruky do toho terénu, tým ľuďom tomu ukázať. Ísť námatkovo sem tam sa dohodnúť na obliadku alebo pozrieť, ako ten človek pracuje, aby mu vedel poradiť, čo na tom upraviť a zmeniť. Hej? To je prvá vec. Druhá vec je, aké školenia možno tie spoločnosti dávajú. Tým, že my sme v tom zoskupení, že spolupracujeme s Recloudom, kde je vlastná platforma, robíme tu časté školenia v rámci celého Slovenska, hej, a tu sa bavím zhruba o nejakých 200 maklérov, tak si myslím, že to je veľmi dobrá výpovedná hodnota a stále sa bavím, že som v tom balíčku peňazí, ktorý som si konkrétne ja ako maklér s tou svojou províziou dostal. Čiže to v tom všetko má. Hej. Čiže veľmi dôležité, na akých som percentách, čo mi tá firma dáva, aký je kolektív, mám kanceláriu, nemám kanceláriu, lebo to je tiež veľmi podstatné, aby ste sa mali kde s klientami stretnúť. Aké systémy používam, hej, veľmi dôležité, u nás systémy, trhovisko, hej, dávame klientom výstupy, sú to klienti na kúpu, na predaj, je to množstvo klientov, hej, ktorí doteraz nemali byť kde ako zastrešení, tým, že s nimi spolupracujeme, my to všetko vybavujeme. To znamená, že aj prácu dávame našim novým maklérom. Není to teraz o tom, že on si musí všetko hľadať sám, alebo čakám, že mi niekto zavolá, ale je tu pridaná hodnota, že čo mi tá firma aj dá. To je ďalšia dôležitá vec. Super, ja by som to týmto aj ukončil. Ďakujeme za podrobný návod, teda ako to spraviť, ak rozmýšľa niekto stať sa maklérom, alebo je maklérom a hľadá možno nejaké lepšie podmienky. Takže Dalibor, ďakujeme. A ja ďakujem pekne. Vidíme sa pri ďalšom podcaste. Kľudne píšte nejaké otázky, ak máte či už na Dalibora, na Laca, na mňa. Veľmi radi sa inšpirujeme nejakými vašimi dotazmi, ktoré vám radi zodpovieme. No a nezabudnite odoberať a vidíme sa pri ďalšom podcaste. Majte sa, dovidenia. Dalibor, dík. Čau.